ja som Valéria, susedka. Martina, tešíme. Hoci sa tá nová suseda tvárila milo, mal som tušenie, že s ňou ešte budú problémy. Všimol som si, že ste najali nejakých robotníkov. Sú naozaj dobrí. Vieš, ako fungujú títo podmavšie spoluobčania. Ja nebudem počúvať rasistické reči vo vlastnom dome. Nejaký problém? Si uvedom, že ty nie si v osade, aby si mi robil na dvore smetisko. Ani som nechcela myslieť na to, kam až tento konflikt môže zájsť. Zabudli ste, že máme kamery? Je tam veľa zaujímavých vecí. Susedské prípady. Nové časti. Dnes o 17.55 na Markíze a už teraz na Vojo.